Výstavbu viacúčelového ihriska v obci Tikovskej Lužany podporila Stredoeurópska nadácia. Bolo vyhotovené v roku 2009 a je umiestnené v areáli základnej školy. Za roky jeho enormného používania bol povrch ihriska značne opotrebovaný a z dôvodu predchádzania úrazom pri športových aktivitách, predovšetkým detí, bola veľmi naliehavá jeho výmena. Obec v roku 2017 podala žiadosť o dotáciu k výzve Úradu vlády Slovenskej republiky orientovanej na podporu rozvoja športu s projektom výmeny povrchu viacúčelového ihriska. Žiadosť bola úspešná a projekt bol podporený. Prakticky demontovali sme staré ihrisko, vyrovnali sme tie nerovnosti, ktoré vznikli športovaním na tom, podsypali sme to 0,8, vyrovnali, uvalcovali a začali sme pokladať nový trávnik dvoch farieb. Zelená farba to je akože taká univerzálna, ak by sa povedal, na ihriska a žltá či červená je prakticky tenisová, jak antuka. V strede máme tenis a bude do ňoho rezaný volejbal, to je tá červená. Toto máme obvod, môžeme sa pozrieť, tu je obvod tenisu na tom, áno. Do toho sa bude ešte vrezávať volejbal a celé ihrisko bude mať obvodové lajny žlté na hádzanú. A ešte sa tam budú aplikovať aj modrá farba na basket. Keď sa to všetko ukončí, dáme do toho piesok, ktorý je na to určený špeciálne. Suchý, není určený na stavebné práce s ním. Keď bude zaaplikovaný, sa nám to prekefujeme prakticky a postaví sa ten vlas, ktorý je teraz momentálne lahnutý tým, že bola to v rolách točené. Prakticky do tohto celého povrchu, čo tu je, by malo ísť 18 tón toho piesku. Ja osobne, ale aj kolega zo slovenskej školy sme veľmi radi, že sa podarilo zrekonštruovať toto ihrisko. Počas školského roka je využívané pre potreby výučby telesnej výchovy pre žiakov základnej školy, ktorú navštevuje 270 žiakov. Po obednejších hodinách ho zase využívajú deti školských klubov mládeže. Vo večerných hodinách a taktiež počas víkendov je ihrisko sprístupnené pre verejnosť a registrované športové kluby pod dohľadom správcu ihriska v súlade s vydaným prevádzkovým poriadkom. Takisto zlom stave bolo aj oplotenie. Dá sa veľmi jednoducho nahlásiť na telefónnom čísle. Máme tu správcu tohto ihriska. No a keďže každý bude používať toto ihrisko tak, ako sa má, tak potom dlho vydrží. Ako vidíme, to ihrisko je veľmi pekné, je to novúčičké, aj pocitovo cítiť na tom, že je oveľa jemnejšie, čiže je to bezpečnejšie. Naše deti sa môžu kľudne hrať, môžu hrať futbal, hádzanú, vlastne basketbal, tenis. Takže sme veľmi radi.